Počúvate ekonomický newsfilter denníka E, ktorý vyšiel v pondelok 1. júla. Predseda koaličnej SNS Andrej Danko vo víkendových diskusných reláciách opäť pripomenul, prečo je videnie sveta národniarov hrozbou nielen pre demokraciu, ale aj ekonomickú stabilitu. Jeho výroky z rozhlasových sobotných dialógov o tom, ako si strany s nadpolovičnou väčšinou v parlamente môžu schváliť hocičo, necháme na kolegov z domácej redakcie, pristavme sa však pri tom, čo povedal o deň neskôr o ozdravovaní verejných financí. Podľa Danka sa už prvé kolo koaličných rokovaní o rozpočte a konsolidácii verejných financí uskutočnilo a jeho strana dala najavo, že plán štátnych výdavkov a príjmov bude musieť rešpektovať aj jej priority. Medzi nimi sú napríklad obslužné, oslobodené oddane, odvodová úľava pre športových trénerov a iné opatrenia súvisiace so športom, pre ktorý si SNS vydobila zriadenie nového ministerstva, povedal v diskusii v teatri. Z Dankových slov vyplýva, že koalícia by sa mala vyvarovať nepopulárnych riešení, ktoré zasiahnu ľudí a viac peňazí vybrať s daňovaním nadnárodných firiem ako je Facebook či obchodných reťazcov. Tu treba hádam len pripomenúť, že vláda chce v budúcom roku ušetriť 1,4 miliardy eur a to si bude vyžadovať o mnoho väčšie úsilie. Predstavie SNS o rozpočtovej politike dobre ilustruje aj nezodpovedný návrh na zvýšenie minimálneho dôchodku, ktorým podmienuje súhlas s rastom minimálnej mzdy. Ak by ostatné koaličné strany kapitulovali, minimálna penzia by sa skokovo zvýšila o zhruba 70 eur, čo by pre štát predstavovalo dodatočné výdavky v desiatkách miliónov eur a na výšku dôchodkov by menej vplývalo, koľko si ľudia za celý život zaplatili na odvodoch. Prvý ekonomický newsfilter týždňa má 1300 slov, pripravil ho Radoslav Tomek. Ja som Lucia Haverlík. Hoci pokles cien nehnuteľností pokračoval aj v prvom štvrť roku a platy po očistení od inflácie rástli najrýchlejšie za skoro 3 roky, bývanie sa dostupnejším nestalo. Nehnuteľnosti by museli zlacnieť o ďalších takmer 7%, aby sa dostupnosť bývania zlepšila aspoň na úroveň dlhodobého priemeru, odhaduje Národná banka Slovenska. Ceny bývania dosiahli vrchol v lete 2022, neskôr však dopyt po nehnuteľnostiach v dôsledku rastúcich úrokových sadzieb poľavil. Vyššie splátky spôsobili, že na úver sa kvalifikovalo menej klientov a z trhu sa pri klesajúcich cenách stiahli aj predávajúci. Obrad mal priniesť pokles inflácie, ktorý by sa pretavil najskôr do lepšej finančnej kondície domácností a postupne aj do poklesu úrokových sadzieb Európskej centrálnej banky. V prvom štvrť roku ešte ponukové ceny bývania prekvapivo prehlbili, predošli pokles, keď medzikvartálne klesli o 0,4%, medziročne o zhruba 5%. Podľa analytika NBS Romana Vrbovského však mesačné údaje z druhého štvrť roka už naznačujú, že realitný trh začína vykazovať známky mierneho oživenia. Čo sa aktuálne deje na realitnom trhu? Rastie záujem o nové hypotéky. V máji ich banky poskytli v sume o petinu vyššej ako priemer za 12 mesiacov. Potenciálni predajcovia si uvedomili, že ceny už výraznejšie neklesnú a vrátili sa na trh. Možnosť, že ceny nehnuteľností už dosiahli dno, povzbudzuje investičné nákupy za hotovosť. Financovať investičný byt hypotékou sa pri zvýšených úrokoch stále neoplatí, keďže príjem z nájmu môže za nákladmi vrátane hypotekárnej splátky zaostávať o značnú sumu. Ceny nehnuteľností síce už podľa analytikov majú svoje dno za sebou, ale to neznamená, že trh sa vráti k rastu ako v časoch pred zdražovaním hypoték. Investícia do bytu nemusí byť zaručenou stávkou na istotu, ako to bolo pred niekoľkými rokmi. A už vôbec nie z dlhodobého pohľadu. Podľa ekonóma Všeobecnej úverovej banky Michala Lehutu budú v dlhšom časovom horizonte ceny bývania rásť tempom len mierne nad infláciou. Na rýchlejšie zhodnocovanie podľa neho nie sú dôvody, okrem iného aj v dôsledku nepriaznivého demografického vývoja. Americký akciový trh si za 6 mesiacov pripísal 15 čo bol podľa agentúry Bloomberg druhý najlepší polročný výsledok v tomto storočí. Hoci Centrálna banka úrokové sadzby ešte neznížila, najväčšia ekonomika sveta zostáva odolná. Firemné zisky sú slušné a nadšenie z toho, ako umelá inteligencia zmení svet, pretrváva. Aj v posledný pracovný deň minulého mesiaca sa investori mohli tešiť z dobrých správ. Ukazovateľ inflácie, preferovaný centrálnou bankou, tzv. index výdavkov na osobnú spotrebu, v máji opäť klesol, čo zvyšuje pravdepodobnosť skorého uvoľnenia menovej politiky. Podľa ING, centrálna banka FED zníži základnú úrokovú sadzbu už v septembri a potom ešte v novembri a decembri. Ceny finančných derivátov indikujú jej dve zníženia v tomto roku so začiatkom v novembri. Nižšie úroky sú pre akciový trh v spruhou, keďže firmám klesajú náklady a z pohľadu investorov rastie súčasná hodnota ich budúcich ziskov, od ktorej sa odvíja cena akcií. Budúce rozhodnutie Fedu je však len jedným z faktorov, ktoré udržujú optimizmus investorov. Tým druhým sú očakávania spojené s umelou inteligenciou šiale sa začal približne pred rokom a pol, keď bol predstavený model ChatGPT spoločnosti OpenAI. Do pomyselných, v úvodzovkách závodov v zbrojení, sa zapojili všetky veľké technologické spoločnosti a z firmy NVIDIA, ktorá dodáva najvýkonnejšie čipy poháňajúce modely AI, sa zatiaľ na chvíľu stala najhodnotnejšia firma na svete. Prelomová aplikácia využívajúca AI sa ešte neobjavila, no investori sú pokojní. Rast širšieho indexu S&P 500 ťahajú veľké technologické spoločnosti, ktoré majú najväčší potenciál z rozmachu umelej inteligencie profitovať. Objavujú sa však aj hlasy, že ide o umelú bublinu a finančné výsledky firiem skôr či neskôr ukážu, že očakávania boli prehnané. Analytici Veľkej americkej banky Goldman Sachs sa tejto téme venujú v minulotýžňovej analýze. Ani oni neprišli k jednoznačnému záveru. Skeptický je napríklad ich hlavný akciový analytik Jim Covello. Aby sa investície, odhadované na bilión dolárov, vrátili, systémy AI by museli byť schopné riešiť komplexné problémy. To však tak skoro nedokážu a ani na to nie sú stavané. Pripomína, že predošlé prelomové technológie, napríklad internet, dokázali už vo svojich úplných začiatkoch firmám, ktoré si ich osvojili, ušetriť množstvo peňazí. Naopak, iní analytici banky zdôrazňujú, že investície do AI sa napokon firmám vyplatia. Umelá inteligencia by mala viesť k automatizácii zhruba štvrtiny práce a za 10 rokov zdvihnúť hrubý domáci produkt USA o 9 To sú optimistické čísla, napríklad v porovnaní s názorom rešpektovaného ekonóma Darona Ačemoluho, ktorý predpovedá zlepšenie HDP o necelé percento. V samostatných textoch Goldman Sachs spomína ešte dve dôležité obmedzenia, ktoré budú rozvoj AI brzdiť. Prvým je nedostatok najvýkonnejších čipov, ktoré dodáva len Nvidia. Vyrába ich len tajvanská TSMC na 100-miliónových litografických strojoch, ktoré dokáže zmontovať len ASML z Holandska. Potrvá niekoľko rokov, kým sa kapacita navýši. Dátové centrá pre potreby AI sú veľkým žrútom elektriny, na čo nie je energetická infraštruktúra pripravená. Navyše, mnoho firiem má podmienku, že elektrina musí pochádzať z obnoviteľných zdrojov. Čo to znamená pre drobných investorov? Rozruch okolo AI na začiatku pomohol veľkým technologickým firmám a hlavne NVDI. V súčasnosti sa podľa Goldman Sachs nachádzame vo fáze 2, keď z rozruchu profitujú tzv. infraštruktúrne firmy, ktoré dátovým centram dodávajú napríklad chladiace systémy. Ich akcie už v priemere za pol roka zarobili vyše 20 v ďalšej fáze by technologické a komunikačné spoločnosti mali integrovať prvky umelej inteligencie do svojich systémov a napokon sa nová technológia rozšíri do všetkých sektorov. Záujem investorov o firmy spojené s AI môže časom zoslabnúť. Analytici Goldman Sachs však predpokladajú, že technológia bude akciový trh ešte nejaký čas ťahať. Podľa Kovela môže trvať dlho, kým bublina praskne a dovtedy sa dá zarobiť pri najmenšom na akciách firiem, ktoré dodávajú infraštruktúru potrebnú pre AI. Slovensko má stále po nedokončenom predaji amerických oceliarní US Steel problém. Košickým oceliarniam, ktoré do americkej skupiny patria, vláda odklepla 300 miliónovú dotáciu na dekarbonizáciu výroby z plánu obnovy. Vzhľadom na situáciu v podniku je však plán nahradiť pece na uhlie elektrickými už mŕtvy. Koalícia preto hľadá náhradné využitie spomínanej sumy na iné projekty, ktoré by znížili emisie skleníkových plynov domáceho priemyslu. Bude to však mimoriadne náročné, a to z dvoch dôvodov. Projekty musia byť v súlade s podmienkami čerpania plánu obnovy dokončené v roku 2026. Navyše, dekarbonizácia košických oceliarní by okamžite znížila emisie skleníkových plynov o 6,1 milióna tón ročne, čím by Slovensko splnilo svoj záväzok na zníženie emisí do roku 2030 na 97 Taká veľká zmena je nedosiahnutelná, aj keby štát podporil množstvo projektov od iných priemyselných podnikov. Novému plánu vlády, ako zachrániť európske peniaze, sa detailnejšie venovali vo svojom týždennom zhrnutí diania v európskej ekonomike redaktori portálu Euraktiv prvom kroku vyhlási novú výzvu pre priemysel na dekarbonizačné projekty, s čím vraj súhlasila aj Európska komisia. Po zhruba mesiaci vyhodnotí, či výzva priniesla dostatok projektov na využitie sumy pôvodne určenej pre US Steel. Záložným plánom je dotovať zachytávanie emisí priamo pri výrobe a vybudovanie ich podzemného úložiska, to však musí ešte odobriť komisia. Zachytávanie a ukladanie emisí pod zem je relatívne nová technológia a Európska únia s ňou počíta v segmentoch, ktoré sú ťažko elektrifikovateľné, čo je okrem oceliarstva napríklad výroba cementu. Z plánu obnovy na ňu získalo granty 7 členských krajín. Okrem severských štátov, ktoré na ukladanie emisí chcú využiť vyťažené nálezy skázemného plynu v Severnom mori, majú záujem aj Chorvátsko či Grécko. Vyťažené plynové vrty sa nachádzajú aj na Slovensku. Zachytávanie uhlíka však nie je všeliekom na globálne oteplovanie. Zatiaľ je v prevádzke zhruba 40 takých projektov na celom svete, 25 je vo výstavbe a pár stovák vo fáze plánovania. Ak by všetky boli aj dokončené, dokázali by zachytiť len približne 0,7 globálnych emisí skleníkových plynov. Zdá sa teda, že naozaj dobré riešenie pre Slovensko vzhľadom na málo času neexistuje. Sebavedomý minister životného prostredia Tomáš Taraba má aspoň príležitosť ukázať, či je okrem deštrukcie ochrany prírody schopný aj zachrániť slovenskú európske peniaze. Ekonomický newsfilter dnes pre vás pripravil Radoslav Tomek. Dopočutia zajtra.